2. septembrový týždeň zaplavili slovenské mesta dobrovoľníci. Dialo sa tak v rámci celoslovenskej kampane Dobrodošlo. Žiar nad Hronom nebol výnimkou. Obyvateľov mesta sme sa išli spýtať, či vedia, aký týždeň začína a čo je to dobrovoľníctvo. Čo sa deje tento týždeň? Počul som pred chvíľou, že je týždeň dobrovoľníctva. Na pomoc rôznym aktivitám a podobne. Neviem. Je týždeň dobrovoľníctva, zapojíte sa aj vy? On nemá niečo, to znamená týždeň dobrovoľníctva, tak asi nie. Áno, je týždeň dobrovoľníctva. Čo si Centrum voľného času v Žiari nad Hronom pripravilo tento týždeň? Tento týždeň bude prebiehať kampaň Týždeň dobrovoľníctva. Tohtoročnou témou je Dobro došlo a kampaň začala 16. septembra a končí 22. septembra. Kto sa zapojí do týchto dobrovoľníckych aktivít? Zapoja sa základné školy pôsobnosti Vestiažaru nad Hronom, konkrétne jednotka, dvojka a štvorka. Potom tri stredné školy, menovite Gymnázium Milana Rufusa, Stredná súkromná odborná škola technická, Stredná odborná škola pedagogická EBG a taktiež občianske združenia, napríklad občianske združenie Za Žiar a občianske združenie Strážni anjeli a taktiež aj skupina bajkerov Absolut Racing Team. Dobrovoľníkov Dobro došlo sme sa pýtali, prečo sa rozhodli pomôcť svojimi činmi. Toto týždeň je týždeň dobrovoľníctva, tak sme sa rozhodli pomôcť žiarskému útulku. V našej škole sa vlastne uskutočnila zbierka, kde sme predávali oznaky a prívesky na kľúče a z toho vlastne išiel výťažok na granule a nejaké hygienické pomôcky pre psy. Pán Kováč, ako ste spokojní s darmi od študentov pre vašich haukáčov? Som veľmi rád, že v rámci týždňa dobrovoľnosti sa spojili študenti, ktorí mali záujem pomôcť psíkom s nejakými prácami v útulku, ale keďže počasie teraz nepraje takým veciam, tak aspoň zobrali všetkých, ale úplne všetkých psíkov z útulku vyvenčí, takže teraz sme úplne prázdni, nemáme ani jedného psíka. A nejaké konzervy, palnosky, dobroty pre psíkov, v podstate veci, ktoré každodenne používame a dávame psíkom. Pripravujeme oddychový kútik pre našich žiakov, keďže za chvíľu sa blíži obdobie dažďov a škaredého počasia a naše detičky si veľmi radi pobehajú a dbáme teda aj o ich hygienický, zdravý a psychický vývin, tak im tu vyrábame rôzne skákalky, ktoré majú deti v obľube. Môžu si tu poskákať, zahrať škôlku. No samozrejme je tu veľa zábavy a konečne máme čas sa porozprávať medzi sebou, pretože do obeda a keď vyučujeme, sme v triedách s deťmi a nemáme kedy sa porozprávať a toto nás tak viac zblíži. Tak podstatou kampanie Týždňa dobrovoľníctva je nezištná pomoc tým, ktorí to potrebujú. Je to o ľudskosti, o solidarite a je to taká akási ochutnávka toho, čo robia jednotlivci a organizácie počas celého roka a chcú sa zviditeľniť, že áno, robíme dobrú vec, tak práve v tomto týždni sa to ako keby spropagovalo a medializovalo. Počasie síce dobrovoľníkom tento rok veľmi neprialo, no na dobré skutky nikdy nie je neskoro. Naša televízia pritom nemohla samozrejme chýbať a aspoň niektoré činnosti sa snažila zachytiť na kameru. Alessandra Ozanová, televízia TV4.